Uplynulý víkend sa Piešťani zapísali do histórie slovenského dizajnu. Ak sa naši potomkovia budú chcieť dopátrať, kedy a kde bol pojem archeodizajn definovaný, tak tu a teraz. Autorom myšlienky je architekt Peter Chudý. Tuto prvýkrát oficiálne bolo predvedené, že archeodizajn je smer bádania v technickej oblasti, technickej tvorby. A dáva si za úlohu nielen konštatovať, čo sa dialo, ale aj doplňa detaily, ktoré chýbajú. Stalo sa tak v Piešťanskom dome umenia, kde sa konala výstava venovaná avantgarde československého automobilového dizajnu. Vo výstavnej sieni sa stretli konštruktéri, dizajnéri, architekti, motoristi, nadšenci. Veľké osobnosti spoločných 40 rokov československého snaženia na poli autodizajnu. To, čo bolo kedysi za čas v rokoch 70-80, tak tí šikovní ľudia, ktorí boli, tak dneska už majú hodne rokov a i keď sa nestretávajú, ale stretnú sa pri takejto príležitosti, tak ja si myslím, že si majú čo povedať. Spomínalo sa, zoznamovalo sa, ale hlavne obdivovalo. Naša spoločná história dala svetu neuveriteľné talenty a osobnosti, ktoré sa natrvalo zapísali do dejín. Napríklad Václav Kasík, ktorý miloval autá nielen ako objekty tvorivosti, ale aj ako objekty zábavy a bol vášnivým motoristom a zbierateľom. On byl zakladajícím členem klubu historických vozidel pri Národním technickém muzeu v Praze. A sám začal budovat sbírku automobilů, která se promítla i do mé současné sbírky automobilů, takže státové sbírky v ní ještě podvozek automobilu Bugatti typu 44, který on vlastně ze svých vozů miloval nejvíce. A já potom jsem pokračoval v jeho díle budováním zbírky směrem k automobilům Tatra. Aby sme mali čo obdivovať, ale aj na čom stavať v budúcnosti, sú tu ľudia, ktorí venujú archeodizajnu všetok svoj čas. Realizujeme aj vytváranie replík, vytváranie vlastne z technických výkresov nových kresieb, nových modelov, podľa starých vlastne koncepcií, ktoré sa k nám dostanú. To znamená, to, čo chýba v múzeu na polici, my sa snažíme tam znova dať a označujeme to jasne ako projekt Archeodizajn, čiže replika. Archeodizajn je aj o príbehoch skrytých za výkresmi, o ľuďoch, o vzťahoch a o kontexte doby, v ktorej dizajnerské diela vznikali. Ale čo je to najkrajšie, že oslovujeme žijúcich, ak sú ešte medzi nami, našťastie sú, slovenských, väčšinou slovenských automobilových dizajnérov a Peter Chudý je práve predlženou rukou týchto ľudí, to znamená, on kreslí tie veci podľa ich zadania. A to je niečo veľmi krásne, pretože o tom je život. Život je o pominuteľnosti, ale ak život prežijeme naozaj kvalitne a tvorivo, tak je o krásnosti. A tú krásnosť sa snažíme pojmom archeodizajn prinášať momentálne v Piešťanoch divákom, ktorí prídu na výstavu Autolínea Čechoslovakia. K tejto výstave patrí aj druhá výstava, ktorá je prezentovaná v galerii Fontana. Tam sú diela ďalších 50 výstavných diel panelov, na ktorom sa prezentuje český vzácny dizajner Pavel Hušek, o ktorom tu bola reč aj na tejto výstave, takže sa prezentuje aj tu. Možno povedať, že Piešťany, aj keď sa to tak nezdá na prvý pohľad, ale nielen kúpele, kultúra, ale aj automobilizmus má veľmi veľkú súvislosť a veľmi veľké prepojenie. Všetkých srdečne pozývam na túto výstavu.